neuveriteľne krásne. Teda ako pre koho, no ale ja hovorím, že neuveriteľne krásne, trošku možno staršie. Nie je to 74. Uvidíme, zajtra počasie mať fajn, tak už keď vydrží auto a vydržíme my v tej horočave, čo by mala byť pravdepodobne, tak snáď dobre. Skúste to dať dokopy a proste, kým sa to dáte. Mario, tvári sa, ako keby si absolvoval minimálne Rally Dakar, ale však ty si zvyknutý na iné trate a nie len na toto krátke. Nie je problém aj tak zložkov ako s tou teplotou. Tu v aute to je sauna čistá. Aj no, že fajn. S celým dňom spokojnosť a neboli nejaké problémy? My sme mali nejaké také menšie, čo sa týka časov a takých vecí, ale hlavne škoda tej rýchlosti, čo bola i voľný prejazd v podstate. A headlany boli dvakrát tak rozbité, že... Mohli by to na ďalšie dať dokopy a bolo by to zaujímavé. V tejto, ako sme sa včera bavili, malej konkurencii v triede RP1, pohár za víťazstvo. Takže to je Mário Tóth s Janom Tkáčom, ktorí si z Vranovskej trate odnášajú prvenstvo v triede RP1, teda v slovenskom rally pohári, kde celkovo patrí 10. príčka.